Ale ja by som sa nejak tak presnul úplne na ten začiatok toho príbehu, že kde to vôbec napadlo začať robiť s Drienkovicou, ako sa tam dostalo meno prezidenta Schustera, celý ten príbeh, tak začneme nejak tak proste úplne na začiatku, že ako si sa k tej Drienkovici ako takej, lebo na začiatku to bola len Drienkovica, ako si sa k tomu celému dostal, ako si to celé dával do. Tak v podstate moja rodina už po generácie vyrábali vlastne destiláty, vždy rôzne od možností a prístupu k nejakému ovociu. No a v jednom momente som sledoval pána prezidenta Schustera, ktorý rozširoval pojem Drienkovice. Napriek tomu, že oficiálnym alkoholom pri návštevách prezidentskej bola borovička, tak on dal borovičku bokom a predstavoval stále Drienkovicu.